Ako nahrať do Joomla obrázky inak ako cez webový interfejs? Ako prvý krok si potrebujeme vytvoriť FTP account do nášho FTP klienta. Predpokladám, že používate Total Commander. Ak nepoužívate Total Commander, akýkoľvek iný FTP konfigurácia akéhokoľvek iného FTP klienta je veľmi podobná. Potrebujete základné údaje. Tie dostanete v maili. Takže poďme na vec. Ako si vytvoriť pripojenie pre FTP klienta. V Norton Commanderi to nájdete pod položkou Net FTP Connect. Ja už mám existujúce pripojenie, ale vytvoríme si podobné vytvoríme si ho odznova. Ako som povedal, potrebujete vedieť niektoré údaje, tie budú dodané v maili. Takže poďme na vec. New connection, session, tu si môžete pomenovať ako chcete. Potom potrebujete vedieť IP adresu. Pre vaše pripojenie je táto IP adresa 192.29.29.6. Potom potrebujete zadať username. Pre vás to budú pralesy.sk. Potom password. Password vám pošlem v maili. Toto ostatné nastavenia môžu byť ako sú default. Uložíme si tento, ešte tam zapíšeme test. Uložíme si nastavenie tohto FTP klienta. OK. Teraz pomocou tohto nastavenia sa pripojíme na web. Connect. Ako vidíte, pripojili sme sa na web. Sme v rúte. To znamená, že sme vo vrchole podadresára. Vaša inštalácia Joomla je pod adresárom web. My musíme ísť do podadresára images a potom tento podadresár images je presne zhodný s výpisom adresárov, ktoré nájdete pod submenu v Joomla images. Poďme sa pozrieť do Joomla, ako to vyzerá. Keď pôjdeme na hlavnú stranu do control panelu, ten je práve otvorený, pôjdeme do media manageru a zistíte, že pod adresáre tento folder z výpis je vlastne presne výpis toho, čo nájdete na FTPčku pod adresárom images. Fotky, vy si môžete nahrať akékoľvek fotky priamo cez FTPčko, alebo môžete nahrávať aj oblasti súbory. Ako som povedal, oblasti súbory, tu sú výpis súborov, KML, ktoré tam už máte nahraté. Takto si môžete oveľa jednoduchšie a rýchlejšie nahrať vlastne všetky chýbajúce oblasti do tohto podadresáru. My sa budeme ale baviť, ako si nahrať fotky pre jednotlivé lokality. Tie sa odkrývajú pod subadresárom Stories, potom máme Gallery a potom máme oblasť a tu vlastne máte podadresár pre jednotlivé oblasti. Čiže povedzme si, máme test, otvoríme test a jednoducho si nahrajeme súbory, ktoré tam chceme mať. S FTP klientom v Total Commanderi pracujeme presne takisto, ako keby to bol lokálny hard drive vašho počítača. Máme ich tu. Tieto súbory neskôr použijeme presne takisto, ako keby sme ich mali nahraté cez webové rozhranie. Takto jednoducho si vlastne dokážeme ponahrávať fotky jednotlivým oblastiam, alebo môžeme si ponahrávať KML pre oblasti súborov. Takisto si môžeme takto jednoducho zmeniť vlastne banners. Tie sú ale pod
fotky sú vlastne tie nájdeme znovu v základnom podresáre Images pod First Page a máme tu v baneroch, pod banermi. Vlastne tu nájdete očíslované všetky banery, ktoré sa zjavujú náhodne pod jednotlivými submenami, ako prechádzate na stránku. A to je všetko.